Ahojte, krásny deň prajem. Dostala som taký podnet natočiť toto videjko s názvom Choroba ako dar a možno, že ma to navedie rozprávať ešte aj o iných témach s tým spojených, ale rada by som začala s tým, spomeňte si, kedy ste ochoreli, kedy ste ochoreli, či už krátkodobo, akutne, prišla vám nádcha, prípadne vášmu dieťaťu, alebo máte nejaké iné ochorenie, ktoré je možno dlhodobejšieho chronického charakteru. A čo vám to ochorenie prinieslo? Nestalo sa náhodou to, že ste sa zastavili? Že ste sa zastavili a pozreli sa konečne do seba? Že ste zrazu získali čas na oddych? Alebo vás to primelo k tomu začať sa o seba starať? Začať si budovať k sebe lásku? Lebo za iných okolností by to nešlo a nikdy sa to nestalo? Týmto sa snažím len povedať, že s odstupom času každé ochorenie, ktoré prichádza, berem ako signál, ako dar a veľakrát si všímam, že ľudia, ktorí ochorejú, a poznám ich príbehy, poznám ich pozadia, ochoreli vždy, že to bola vždy tá najláskavejšia vlastne možnosť, ako im bolo ukázané: pozri sa, tu niečo nefunguje dlhodobo dobre, tvoja duša, tvoje telo to takto nechce. No a keďže sme veľakrát odpojení od svojho tela, tak to skutočne nejde inak ako tým, že sa nám začnú tieto v podstate láskavé signály dávať. A kým ich my berieme ako možno ako niečo zlé, čo do nášho života prichádza, čo je hnusné, čo je odporné, čo nám proste nejako neprospieva a snažíme sa tej choroby čo najrýchlejšie zbaviť, tak tým dlhšie tá choroba pretrváva. Ale ako náhle koľkokrát sa mi stalo, že moje dieťa ochorelo v fáze, kedy ja som na seba strašne tlačila, chcela som podať výkon, obrovský výkon, a proste niekde v kutiku niekde v kutiku svojej duše som už cítila, že príde stopka, ale ignorovala som to. No a dovtedy sa tie situácie opakovali, až kým som nepochopila, že ten tlak je vlastne, ten tlak nie som ja. Že ten tlak je proste niečo, čo bolo kedysi dávno vytvorené a čo mi teraz ukazuje, ako sa naspäť dostať k sebe, k tej svojej pravej podstate. No, takže toľko asi k tomu, prečo sa tie situácie opakujú a prečo chorobu už dávno nevnímam ako niečo, čoho sa treba čo najrýchlejšie zbaviť. Áno, nehovorím, že každému funguje to, proste niekedy je OK si povedať, príjmam, že to nepríjmam. Je to úplne v poriadku, že nepríjmame tú chorobu a aj toto je treba si zvedomiť, ale ako náhle možno máme informácie a tá naša myseľ sa rada nimi živí a kým fungujeme viac v zmysle ako z tej duše, tak nám pomáhajú aj tieto informácie a určite je aj skvelé vlastne vďaka tej chorobe sa začať o seba starať, ak sme dovtedy nepoznali, čo to znamená si urobiť dobré jedlo, čo to znamená sa zastaviť a naozaj možno v tej kuchyni sa zamyslieť, na čo mám chuť a proste len tak si niečo pripraviť.
alebo sa obrátiť na niekoho, komu dôverujem a viem, že by som chcel začať niečo vo svojom živote meniť. A tak si vyberiem nejaký výživový doplnok alebo si vyberiem niečo, čo uznám za vhodné. A aj táto cesta je úplne v poriadku, lebo naozaj veľakrát práve proste tá choroba nám ukáže, OK, tak poď sa o seba postarať. A keďže ešte nie sme tu v hlave úplne rozhodnutí, že sa to dá aj inak, že ju vieme prijať, tak sa učíme o seba starať cez stravu a postupne sa nám polavuje a my získavame možno zrazu aj sebavedomie v tom, že áno, ja viem tie veci ovplyvniť, ja ich môžem ovplyvniť tým, čo do seba dám a môžem takto získať sebavedomie. Nehovorím, že je to úplne nutné, ale veľakrát áno. Veľakrát nedokážeme urobiť najskôr ten krok prijatia a spontánneho liečenia, ale je potrebné si prejsť cez takéto nejaké, nazvime to, výživové techniky, starostlivosť o seba a potom sa cítime v tom tele trošku viac sebavedomí a stále viac a viac sebavedomí na to, aby sme vedeli, že áno, ja to zvládnem, áno, aj keď to prišlo, zvládnem to a možno časom to príjmem aj s láskou a uvedomím si, že je to najlepšie, čo sa mi mohlo v živote stať. No a týmto sa ešte plynule mi nedá povedať o sebavedomí nás maminiek, keďže sama som matka 2 synov a venujem sa výžive, sprevádzam najmä teda maminky, ženy pri tom, ako získať to sebavedomie aj cez doplnky výživy a stále viac ma to ťahá, ale práve aj tým opačným smerom, alebo nie ani tak opačným, ako tým smerom tej našej duše, proste tej našej psychiky. A čo chcem povedať je, že keď sú neustále naše deti choré, my cítime obrovskú zodpovednosť za naše deti. Je to niečo úplne iné, ako keď sa jedná len o nás. A v zápätí, keď sa nám narodia deti, tak sme ochotné potlačiť sami seba, čo je úplne v poriadku a podľa mňa to tak má byť, pretože na začiatku to tak je. Príroda to tak nastavila a nemyslím si, že by sa trebalo voči tomu úplne vymedzovať. No a jednoducho tak prežívame v podstate všetky tie choroby o to viac, ale s príchodom detí, našich najväčších učiteľov, a nám vystávajú práve aj tie tlaky, ktoré tlačia na tie najskrytejšie miesta, ktoré sme predtým absolútne nemali možnosť objaviť. A sme samozrejme vďační za to, že deti na toto máme. A na druhej strane vďaka tým tlakom, strachom z toho, že to dieťatko ochorie, že ja teraz je to pre mňa nepríjemné, že prežívam nejaké nepríjemné emócie z toho, že mu chcem pomôcť a neviem ako, že sa možno cítim bezmocná, tak sa vlastne začne, nazvem to taký uzdravujúci kolotoč, ktorý sa bude krútiť dovtedy, kým nám neodovzdá to, čo nám odovzdať mal. A jednou z tých vecí je sebavedomie. Je sebavedomie toho a vrátenie sa naspäť k sebe, či už ako žena, alebo ako matka, ktorá cez tie deti si uvedomí, že vo svojom vnútri má všetky odpovede a dokáže to dieťatko mu pomôcť, nebojovať s chorobou, ale mu pomôcť prejsť procesom tej choroby cez to, kde ju to navedie. A spočiatku toto začína veľkou neistotou. Veľakrát maminky, ženy proste ani neveria, že existuje niečo, čo by im mohlo pomôcť. Mám skúsenosti, kde ženy jednoducho najskôr siahajú po liekoch, opierajú sa o lekárov, pretože
tá myseľ je silno ukotvená v tom, že toto je tá jediná možnosť a najlepšia. Potom, keď dostanú tú skúsenosť, že táto možnosť nefunguje, začínajú sa obracať na alternatívnu medicínu, na ľudí, ktorí ich vedia takto previesť. Ale stále tam ešte proste je ten skeptik, ktorý v kuse navrtáva našu hlavu, naše myšlienky a snaží sa nám teda to celé zmariť. Ale celý tento proces je jednoducho o tom, že či už teda sme si vyskúšali to, že sme lipli na medicínskych výrobkoch, alebo sme potom prešli na prirodzené výrobky, ktoré nám pomohli v tom si uvedomiť, že už mám o trochu viac tej sily, už som si vedomá sama seba a možno už niekde vo vnútri aj sa mi ozýva to, čo mám robiť, ak som to ochotná a pripravená počúvať. Čo je dôležité, čo tu chcem ešte povedať, je lipnutie na týchto doplnkoch, na tom, že niečo musím mať rovnako každý deň, je takisto fáza. A ak ste v tej fáze, je to úplne v poriadku a nehodnotím ani jednu fázu, ani druhú fázu ako zlú. Proste každá tá fáza je v poriadku a má svoj význam a nakoniec vás privedie proste tam, kde má. Tam, kde má a mňa osobne, ja som si teda, vždy som mala v sebe nejakú takú hlbokú dôveru v seba, že to viem zvládnuť. A s príchodom detí sa mi ešte viac otvorilo takéto vnímanie vlastne cez detičky, cez ich potreby. A bolo tam aj veľa utrpenia a hlavne teda cez tie choroby. Takisto som mala obrovské tlaky, ktoré som neskutočne vnímala a presne snažila som sa ísť tými nástrojmi, ktoré som poznala, pretože som si ujíždela na zdravej výžive, na všetkých prístupoch, na tom, ako sa dajú zvládnuť choroby. Veľmi ma to fascinovalo. A v podstate mám tieto vedomosti doteraz, ale teraz ich už používam úplne inak. To, čo chcem povedať, je, že ja som si na tom proste ujíždela a takisto som musela prejsť cez fázy fanatizmu, cez fázu toho, že som sa snažila s tou chorobou bojovať, ale stále viac a viac sa mi ukazovalo, že toto není stále ešte tá cesta. A to, čo môžem povedať, je, že nie som ešte úplne na konci, ale úspešne som zbúrala lipnutie na výživových doplnkoch, na tom, ako veci musia vyzerať každý deň a takisto na tom, ako musí vyzerať strava. Odteraz sa to vlastne snažím robiť oveľa viac s ľahkosťou a uvedomujem si každý tlak, ktorý som predtým v podstate vytvorila, aj čo spôsobila. Možno práve tou mojou skúsenosťou pochopíte aj vy, milé maminky, že ten tlak má aj nemá zmysel, ako by som to nazvala. Ten tlak sa nám deje, ale ak sme pripravené počuť na to, že ho v sebe cítime a že vidíme, že naozaj nám to nebude fungovať, že tie decká nám potom nebudú príjmať zdravú stravu a možno nám ju príjmajú teraz, ale pamätajte na to, že ako náhle proste to robíte z nechutí, ako náhle to robíte len z takej zotrvačnosti, že to tak musí byť a zo strachu, že keď to tak nebudem mať, tak jednoducho zdravý nebudem, tak skôr či neskôr príde skúška a tie deti nám to ukážu v praxi potom. A mne sa toto potvrdilo. Vždy nám každé dieťa ukazuje niečo úplne iné a u nás vlastne starší syn veľmi pekne reaguje na tieto tlaky. A takisto sa mi ukázalo, že tlačiť vlastne zeleninku tam, kde proste to už bol také naučené, proste takéto, že sa snažíme stále deťom opakovať dokola a dokola to isté. A poslednú dobu si veľmi všímam, poslednú dobu sa snažím to nerobiť,
A hlavne si všímam, že tam, kde som to predtým robila, aký to malo v podstate účinok. Že to dieťa tú zeleninu nie, že úplne nechce. Ako ja nelutujem to, je to všetko tak, ako to má byť. Ono tú zeleninu naďalej aj papá, ako myslím si, že tým, že v podstate nie vždy som bola fanatik, hej, to proste človek si prechádza rôznymi fázami, ale práve jednou z tých fáz, kde ten fanatizmus bol, kde boli tie tlaky, tak to dieťatko mi prišlo ukázať, že tudy cesta nevede a jednoducho od istého bodu v podstate nenutím do zeleniny. Keď cítim nejaké tlaky, tak sa ich snažím akoby čo najskôr zaznamenať a nechávam ich prúdiť sebou, ale nie vždy už tú zeleninu vyslovene ponúkam alebo vysvetľujem. Proste musela som si k tomuto dôjsť a nebolo to krátke a práve preto to zdieľam, že možno aj vám to uľahčí tú cestu. Počuť, že všade to nejako je a že neznamená, není žiadna dogma toho, že keď si dovolím veci urobiť niekedy inak, že sa mi zrúti celý svet. A no, možno niekedy, keď je tam obrovský strach, tak sa ten svet zrútiť aj môže, ale vždy sa to bude diať len pre to naše dobro v konečnom dôsledku. Takže tak, vedie nás to k sebavedomiu, vedie nás to k láske, k samým k sebe a deti nás vedú k neskutočnému využívaniu našej intuície. A až potom, keď si prejdeme proste tými fázami, ktorými si máme s deťmi prejsť, dokážeme sa na ne dokonale napojiť a odhadnúť, čo práve potrebujeme. Bez toho, aby sme tam používali nejaké dogmy, mysel, ale aby sme používali ten svoj vnútorný hlas. Tak tým som by som vás chcela povzbudiť. Verím, že to bude povzbudzujúce a možno zase niekedy na budúce s inou témou. A na záver ešte dodám, ak by ste cítili, že potrebujete previesť nejakou zmenou jedálnička, že ste práve v tom bode možno, kedy vidíte, že sa niečo deje a chcete si dať tú starostlivosť, chcete si dať tú lásku, chcete sa vlastne prísť na to, čo je za tým, tak rada vás touto cestou prevediem, či už cez individuálnu konzultáciu, kde môžeme upraviť jedálniček, alebo kde sa môžeme pozrieť na to, aké doplnky by boli pre vás vhodné. Ja sa veľmi rada na to pozriem, nacítim sa na to, čo je pre vás vhodné v tom danom prípade a na individuálnej konzultácii sa vieme pozrieť aj na prípadné veci, ktoré sú za tým niekde schované. Takže teraz už naozaj ahojte, pozdravujem vás z Hradiska, krásny deň.